História sveta nás učí, že sú desaťročia, počas ktorých sa takmer nič nestane. A potom sú týždne, počas ktorých sa udejú desaťročia. Zdá sa, ako by posledné 4 roky boli vyvrcholením jednej historickej etapy a to, čo zažívame posledné týždne, ako by predznamenávalo to, čo nás bude čakať v tom novom svete. Voľby do Európskeho parlamentu a vytvorenie Eurokomisie v staronovom zložení spred pár mesiacov sú v ostrom kontraste k výsledkom volieb v Gruzínsku, Moldavsku, Rumunsku, ale najmä v Spojených štátoch amerických. Donald Trump sa ešte ani neujal funkcie a nielen, že sa zdá, že vojna na Ukrajine možno skončí metaforicky naozaj tak, ako vravel do jedného dňa od nastúpenia do úradu, ale otvoril aj nové Pandoríne skrinky v podobe zmien hraníc sveta. Dosiahol však už teraz prelomový prejav Marka Zuckerberga, ktorý sľubuje ukončenie cenzúry na internete. Ako na tieto skutočnosti bude reagovať Európska únia, ktorej vedenie a politika stojí v ostrom protiklade k týmto pohybom a zmenám? O tomto a mnohom ďalšom sa dnes budeme zhovárať v diskusii s názvom Bude Európska únia rovnaká ako doteraz? Čo dokážeme zmeniť? S naším vzácnym hosťom, verejnosti dobre známou publicistkou, právničkou a nezaradenou europoslankyňou zvolenou za stranu Smer SD, pani Juditou Lašákovou. Dobrý večer, ďakujem. Zišli sme sa dnes v mimoriadne hojnom počte, neviem presné čísla, ale odhadujem to podľa počtu stoličiek, ktoré sme mali prichystané možno na 130. Tak, ak to počítame optikou opozičných protestov, tak určite ten 10-násobok navyše áno. A vítam medzi hostiami v publiku rovnako tak aj podpredsedu mestskej organizácie strany Smer SD, pána Pavla Mutafova. Organizátorom dnešného podujatia je Inštitút sociálnych práv, pôsobiaci v Košiciach, známy pod skratkou ISOP. Partnerom podujatia je internetové knihkupectvo Inlibri, ktoré sa úzko špecializuje na predaj politickej literatúry Faktu. Mediálnym partnerom je denník WW a toto podujatie dnes organizujeme v priestoroch košickej reštaurácie Kapitol. Inštitút sociálnych práv už viac ako 3 roky organizuje diskusie s osobnosťami a odborníkmi z verejného priestoru. Aj preto by sme radi upriamili pozornosť na nasledovné pripravované podujatia, z ktorých jedno očakávame, že sa bude konať už budúcu nedeľu, 19. januára, a to pri príležitosti výročia oslobodenia mesta Košice spod fašizmu sovietskou armádou, s publicistom a predsedom oblastného výboru Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov pánom Jánom Dianiškom. A vzhľadom k tomu by som chcel upriamiť aj vašu pozornosť, že o 13. hodine bude pri pamätníku tu v centre mesta kladenie vencov, kde sa takisto stretneme. No okrem toho budeme aj pre tých mladších alebo duchom mladších organizovať aj kvíz s takýmito otázkami nielen politickými, ale aj inými, ktoré bude organizovať Dominik Petruška. Čiže 28. februára v týchto priestoroch. No a hlavne na začiatku februára pripravujeme podujatie s jednou z najdiskutovanejších postav dnešných dní, umeleckým multiinštrumentalistom a autorom nového šatu našej národnej hymny, pánom Oskarom Róžom. Opäť v týchto priestoroch. Ak chcete byť medzi prvými informovanými o našich aktivitách, sledujte naše sociálne siete, prípadne, a čo je možno najšikovnejšie, zanechajte nám priamo tu pri režisérskom stolíku svoj e-mailový kontakt u pána Ditzházyho.
Ako už spomínala aj pani europoslankyňa, prichystali sme pre vás občerstvenie, z ktorého sa môžete ponúknuť. Čokoľvek navyše už potom si dohadujete individuálne s čašníkmi reštaurácie a takisto samozrejme aj uhrádzate. Z tohto podujatia robíme teda videozáznam a ten potom následne nájdete na YouTube kanáloch aj pani poslankyne, prípadne ISOPu a ako aj na webe denníka VV a takisto aj na mojich sociálnych sieťach. Dnešnou diskusiou vás budem sprevádzať ja ako moderátor podujatia a moje meno je Alexander Riabov. V tejto chvíli by sme teda prešli k diskusii samotnej. Upriamím len pozornosť na to, teda tak ako štandardne očakávame zhruba nejakú tú 1,5 hodinku. V prvej polke by sme kládli otázky zo strany mňa ako moderátora a potom sa dostaneme aj k otázkam od divákov. Takže Judita, my sme sa takto stretli niečo vyše pred pol rokom, krátko pred voľbami. Vieš, že si nepamätám. Pamätám si, že sme boli tuto ďalej trošku o vchod, ale že konkrétne kedy to bolo, neviem. Určite to bolo pred voľbami. Áno, bolo pred voľbami krátko a vtedy ešte z pozície toho bežného človeka, komentátora politického diania si sa vlastne po voľbách prehúpla do úplne inej pozície, už konkrétneho vykonávateľa politickej aktivity v pozícii europoslankyne, je to vlastne tvoja prvá politická funkcia. Tak na úvod by som teda začal takouto otázkou takého ľudského pohľadu. Aké to pre teba bolo, keď si nastúpila do Europarlamentu? Tým, že ja som tam predtým pracovala, tak to nebola taká veľká novinka a to, čo je takéto organizačné, to ale zase na druhej strane zabralo strašne veľa času. Ja viem, že to môže tak vyznieť, že ako keby som sa chcela nejak vyhovárať, ale naozaj ja som sa stretla s tým, že mnohí si myslia, že europoslanci dostávajú nejaké pridelené byty. No to nie je tá pravda, vy si to tam musíte naozaj popozerať a vy si sami vyberáte, sami si ho platíte. A okrem toho, keď sa niekto sťažuje na nejakú byrokraciu na Slovensku, tak to neodporúčam ísť do Belgicka, lebo tam si zavoláte opravára a príde o 4 mesiace s tým, že čo sa rozčulujete, že nemohol skôr. No, takže asi tak to funguje na kvitnúcom západe. Čiže keď tieto všetky také tie organizačné veci už pomaly zvládnete, tak si potom navyknete na to, že chodíte do tej práce a chodíte tam ráno o 7 a ten čas tam nejako inak plynie, ako, ja neviem, asi v inom zamestnaní, ale o 19. sa tak niekedy zvyknem zdvihnúť a ísť domov. Je toho strašne veľa čítania, čiže nejak ten môj, to moje pôsobenie, alebo respektíve tá náplň tej práce sa nezmenila, len sa zmenila kancelária, tak by som to nazvala. S tým, že mám teraz väčší tím a viem sa viacej sústrediť na presne špecifické otázky. A hlavne tým, že ste viacerí, jednak aj v kancelárii a jednak aj s tými kolegami, tak viete sa porozprávať vo väčšom tíme a viete tie názory a tie informácie, ktoré každý jeden z nás má zo svojich výborov, si lepšie a lepšie vymieňať. Ale takú pikošku, keď teda môžem, tak som bola pozvaná, som bola v Tomášovciach a bola som jedna z tých pozvaných a jak sme tam sedeli, tak ten moderátor hovorí, že pani poslankyňa, a ja, že ktorá? Ja, dobre, no, tak asi tak som si na to zvykla, ešte som si na to nezvykla. Ja teda naozaj dúfam, že si na to ani nezvyknem, pretože poslankyňou teraz som a o 4,5 roka byť nemusím. Ale Juditou Lašakou tiež nie som od narodenia, že? A zabite ma, dátum si nepamätám, kedy som sa vydávala, ale tuším 2010, že? Áno, dobre. Dobre, na rozdiel odo mňa si manžel pamätá, takže 2010 som Judita Lašaková a to aj zostanem. Takže ja chcem zostať človekom, pretože byť politikom, to sme všetci, ktorí sa o tú politiku zaujímame, keď nám nie je ľahostajná.
A to, že ja som poslankyňa, ešte neznamená, že som zhľadla všetko múdrosť sveta a pokým ja nebudem počúvať to, čo budete hovoriť vy, tak tá moja pozícia nemá význam, pretože vy nemôžete robiť politiku pre ľudí bez ľudí. Takže a za tým si stojím a to, že toto som spomínala aj minule. Ďakujem. Mňa by zaujímalo ešte teda v otázke, akých agent sa teda pôsobíš, v ktorých výboroch pôsobíš a ktoré sú tvoje témy, o ktoré sa primárne zaujímaš v Europarlamente? Tak jedno z tých hlavných tém, ktorú som aj deklarovala aj pred voľbami, bola ochrana spotrebiteľa a to aj robím. Robím to na tej báze, že ja mám na to svoj tím, mimochodom, veľmi kvalitný, jeden z najkvalitnejších tímov, zrovna sedia za stĺpe, tak sa nemôžem pozrieť, ako sa tvária. Čiže boli sme napríklad, alebo takto, tá ochrana spotrebiteľa je naozaj taká, že keď sme spravili takúto prednášku, tak sa tam málo kto ozval. Ale dievčatá nechali svoje kontaktné údaje a keď sa vrátili večer domov, už mali plnú schránku. Ono je to naozaj o tom, že vy sa nie radi priznáte pred nejakým publikom, že máte problém s exekúciou alebo máte nejakú konfrontáciu kvôli ochrane spotrebiteľa. Takže toto si myslím, že je prínosom, ktorý vďaka dievčatám viem robiť. Čiže oni. No a tá druhá téma je, alebo teda respektíve druhý výbor, ktorý mám, je výbor pre rodovú rovnosť, pretože jednoducho s kolegami sme sa rozhodli alebo zhodli na tom, že aj tento výbor treba strážiť. A vysvetlím. Ono totižto teraz na poslednej štrasburskej plenárke sme mali odporúčanie na 69. výročie OSN, kde boli prijaté dokumenty na rodovú rovnosť, na ochranu práv žien. A bolo celkom zaujímavé, aké veci sa v tomto výbore rozoberajú, pretože asi vám nemusím hovoriť, že Istanbulský dohovor je jednou z domén tohto výboru. Takže to, akým spôsobom sa bude Európska únia tváriť k tomu Istanbulskému dohovoru, sa bude piecť v tomto výbore. Takže toto je tiež jeden z dôvodov, prečo to tam mám strážiť, keď to tak poviem. Ale veľmi ma prekvapilo na tej poslednej plenárke. Sme tak sedeli vedľa, jak sedíme s Erikom, tak Erik hovorí, toto aj tak neprejde. A ja som sa tak pozerala na tých dole, lebo tým, že sedíme úplne hore, jak som sa pozerala na šéfov frakcií, tak keby ste si mysleli, že len na Slovensku sa ukazuje v parlamente, tak oni tým, že sedia tak, že tí šéfové frakcie sedia v takom maličkom oblúku a všetci ostatní poslanci za nimi, tak tí šéfové frakcie to robia takto. A ja som sa tak pozerala, že ako tam ukazuje pán Weber a Kinga Gálová z Fidesu. A ja pozerám, že no tak keď táto frakcia aj táto frakcia bude za, tak to prejde. Hovorím, Erik, počkaj, ešte to prejde. A prešlo to znamená, že Európsky parlament otáča hlavne v otázke, čo sa týka transgender športov, pretože konečne sa odhlasovalo to, že ženský šport má patriť ženám. Takže toto je jeden z tých prínosov, ktorý by som ja povedala, že je vynikajúca vec. A takže tieto dve veci. Druhá vec je, že teraz sme si odhlasovali v Európskom parlamente vytvorenie dvoch ďalších výborov. Jeden bude pre verejné zdravie a druhý má byť výbor pre obranu a bezpečnosť. Tak uvidíme ešte, že kto z nás bude v týchto dvoch výboroch a možno sa ešte nejaké tie agendy zmenia, ale ono, viete, pred každým jedným hlasovaním, lebo v Európskom parlamente sa hlasuje úplne inak ako v Národnej rade, tam my dokonca niekedy hlasujeme o jednom slovíčku. To znamená, že ten pozmeňovací návrh je o tom, že či z toho kompletného textu, z toho paragrafu, či jedno slovíčko tam má byť, alebo tam to slovíčko nemá byť. Čiže už toto je pozmeňujúci návrh, ktorý tam je. A vy idete na to hlasovanie tak, že vy tam máte okolo tých 150 až 200 stlačení alebo hlasovaní, lebo sa takýmto spôsobom mení ten text celý. A pred každým hlasovaním sa rozprávame, utorok, streda aj vo štvrtok, že čo navrhujú ostatní kolegovia, keďže napríklad Katka Nevedelová má v portfóliu poľnohospodárstvo
a Braňo Ondruš, ktorý s nami spolupracuje, má na starosti sociálne veci. A keď sa napríklad malo hlasovať o tých ruských aktívach, tak jeden z kolegov bol v tom výbore, ktorý rozhodoval o tom, že či teda siahnuť na tie ruské zmrazené aktíva alebo nesiahnuť. A keď som mu ja ešte s jedným kolegom právnikom vysvetľovala, že to sa nesmie stať, pretože a prečo, tak on úplne šokovaný na nás pozeral, no toto nám ale na výbore nepovedali, takže aj ja budem proti. Čiže on išiel proti vlastnému rozhodnutiu vo výbore, kvôli tomu, pretože uznal tie argumenty, ktoré sme mu povedali my, ktoré mu ale na tom výbore nikto nepovedal. Čiže ja viem, že nás nebolo veľa, lebo zo 720 sme až 56 hlasovali proti tomuto uzneseniu, ale jednoducho, pokým nebudeme strážiť právo na takéto elementárnej veci, tak potom nám padne komplet celý právny systém a to nepovedie nikam, maximálne do obrovského chaosu, ktorý sa potom odzrkadlí na európskych finančných trhoch a to je jednoducho niečo, čo by sme nemali dopustiť nikdy. Ty si hovoril, že 1,5 hodiny budeme, ja by som teda akože už to ako skončila radšej. Dobre, ďakujem. Predtým, ako prejdeme k tým aktuálnym otázkam a tomu, k čomu budeme teda smerovať v Európskej únii, by ma zaujímalo teda, aby si okomentovala to, čo vlastne vzniklo z eurovolieb, aké to rozloženie politických síl je dnes aktuálne v Európskom parlamente. A následne z toho bola vykreovaná Eurokomisia. Aj ten proces samotný, ako sa to udialo, pretože tomu predchádzalo nejaké obvinenie a následne teda bezproblémové odhlasovanie predsedkyne Európskej komisie. Takže trošku keby si teda okomentovala to, ako dnes pôsobí Európsky parlament a tiež aj prečo ste sa teda rozhodli pre voľbu nezaradeného poslanectva v Európskom parlamente. Začnem, prečo sme nezaradení. Nezaradení sme kvôli tomu, pretože Monika Beňová a Katka Neveďalová, a škoda, že som to nevidela, vystúpili dosť hlučne od socialistov a napriek tomu, že sa teda tie rokovania viedli, to, akým spôsobom teraz vystupujú socialisti v Európskom parlamente, nám dáva za pravdu, že sme tam nevstúpili. Že sme tam opätovne nešli. Jednoducho tie hlasovania sú poviem to takto, my hlasujeme za, oni proti a opačne. Takže my by sme tam ani nemali čo robiť. Čo sa týka toho rozloženia parlamentu, takto. Keď sa bavíme o Európskom parlamente, Európsky parlament má momentálne v súčasnosti 7 frakcií. Socialisti veľmi pohoreli vo voľbách a vytvorili takú, ale najväčším prepadákom je skupina Renew. Napriek tomu, že na Slovensku, teda Progresívne Slovensko vyhralo, všade inde v európskych štátoch tieto sily išli dole, čiže oni neobhájili to, čo mali. A Renew je vyslovene ako taká tá progresívna ideológia? Áno. Áno, ja som bola veľmi prekvapená, že teda prečo je v Renew aj Andrej Babiš. A ja keď som sa ho teda spýtala, hovorím, pán Babiš, vy čo tam robíte? No, že Macron prišiel za mnou, keďže viem po francúzsky, že ide zakladať frakciu, tak som spolu zakladateľ. No, tak asi takto vzniklo Renew a prečo bol Babiš a jeho poslanci v tomto zoskupení. To bolo ale minule. Teraz je to o tom, že asi problematickejším dieťaťom celej Európskej únie je Orbán Viktor. Hneď vysvetlím prečo. Ale Orbán Viktor, Andrej Babiš a Herbert Kickl utvorili novú frakciu, volá sa, že Patrioti a samozrejme je v Európskom parlamente na nich daný blok. Ale blok je daný ešte aj na Európu suverénnych národov a tam je napríklad Milan Uhrík a ja neviem, AfD. Preto ja, keď sledujem aj tú vnútornú politiku, ako niektorí komentujú to, že Kickl teraz v Rakúsku ide zostavovať vládu, že on je tá krajná pravica. On ale nie je z AfD v tom krajne pravicovom zoskupení,
Európy suverénnych národov, tak potom oni sú už najkrajnejšia pravica. Čiže tu sa ohadzujeme určitými nejakými označeniami, pričom ja keď počúvam aj kolegov z leftu, čo je, že lavica, no tak oni sa moc akože nelíšia, len jedno je bledomodré a druhé je tmavomodré. Ale tie extrémistické niektoré vyjadrenia sú dosť rovnaké, len ako keby z opačného pólu. No a prečo je dôležité to, že kto stojí na čele tej frakcie, alebo kto ju zakladá? Pretože to, kam Európska únia smeruje, to neurčuje Európsky parlament. To, kam Európska únia smeruje, to určuje Európska rada. Európska rada na rozdiel od všetkých ostatných inštitúcií, máme ich 7, ale Európska rada nemôže príjmať žiadne záväzné nariadenia ani smernice, ktoré by zaväzovali napríklad nás. To oni nemôžu. Ale oni sa dohodnú, že pôjdeme týmto smerom. Predsedom sa stal teraz pán Costa a to je 28. člen a 29. členom Európskej rady je predsednička Európskej komisie. Ale títo dvaja nemajú absolútne žiadne hlasovacie právo. Čiže Európska rada povie, kam sa ide. No a do Európskej rady idú dvaja kancelári, čo je Nemecko a Rakúsko, predsedovia vlád členských štátov alebo prezidenti, podľa toho, kto je na vrchole tej výkonnej moci v štáte. A prezidenta tam posiela Francúzsko, Cyprus, Litva. Kde boli teraz zrušené prezidentské voľby? Tak. Čiže keď sa zamyslíte nad tým, prečo každému tak strašne záleží na tom, aby ten kandidát vyhovoval, tak zjavne asi z toho dôvodu, pretože do Európskej rady by dostal Orbán a Fico ďalšiu posilu. Po voľbách v septembri 2023, lebo v septembri, či v oktobri boli voľby v Rakúsku, rakúsky prezident povedal, že aby to išlo rýchlejšie, tak víťaza volieb ani neosloví. Prečo? Lebo voľby vyhral Kickl, čiže tá krajná pravica. A teraz po 95 dňoch to ružové NEOS, čo je to rakúske progresívne Slovensko ako keby, keď to takto na odľahčenie alebo na prirovnanie poviem, tak oni teraz po 95 dňoch, čiže aby to išlo rýchlejšie, 95 dní po voľbách, tak oni vlastne nevedia, akože oni odstupujú od toho, aby zložili vládu s druhým a s tretím. No tak teraz, po prezidentských voľbách v Spojených štátoch amerických, tak to pán prezident konečne už teda odovzdal do rúk tomu, kto vyhral voľby. A ak sa oni dvaja dohodnú, ten prvý s druhým, tak sa môže Európe stať, že bude Orbán a Fico posilnený ešte aj Kicklom. A v Čechách sa blížia voľby. Tie budú teraz niekedy v septembri alebo v októbri. A ešte keď tam k tomu pribudne Babiš a ešte aj v Rumunsku to vyhrá ten, ktorý nemá, tak zrazu z 27 bude už iba 22. A viete, ono to Paretovo pravidlo platí vždy, že vy máte takú tú kritickú vzorku, ktorú keď dosiahnete, tak tá dokáže potom preklopiť celé. To znamená, že keď táto petica bude naozaj že jednotná a v niektorých veciach budú jednotní, myslím si, že hodne. Neviem, či ste zachytili aj tú informáciu, že Tusk, ktorý má teraz predsedníctvo, povedal, že on teda migračný pakt vôbec nebude dodržiavať. Čiže tu sa nám už láme aj Poľsko. Tak môže sa stať, že celá tá Európska únia naberie trošičku iný smer. Ale že aký a že či to naozaj bude, tak to budeme musieť sledovať, lebo to závisí naozaj vždy od tých vnútorných volieb, čo ten národ zo seba vykreuje. A ešte jedna vec, tým, že v Nemecku je to tak, ako to je, tak tam idú tiež predčasné voľby. Tak tam som tiež zvedavá, že ako to bude vyzerať. A mimochodom, Belgicko som ani nespomenula, tí ešte stále nemajú vládu a tuším mali pred rokom voľby. Čiže toto je prvá vec, ktorú si treba pri tom smerovaní alebo tom vedení Európskej únie predstaviť, že tí europoslanci, naozaj to skúste zapamätať s tými pozmeňovákmi, že slovíčko, my vyhadzujeme slovíčko. Buď vyhadzujeme, alebo pridávame. Samozrejme nie len, ale
pre zjednodušenie si to takto predstavte, ale to, ktorým smerom ide Európska únia, to naozaj závisí od tých predsedov vlád. Napríklad v Taliansku chodí pani Meloniová, tiež v niektorých veciach sa s ňou zhodneme a v niektorých veciach určite nie. No, čiže toto je Európska rada, povie, ktorým smerom sa pôjde, a potom máte dvoch zákonodarcov, ktorí tie právne akty prijímajú. Jednak sme to my, poslanci Európskeho parlamentu, ktorí to politicky podfarbujeme, že či to bude viac naľavo alebo napravo. Či to slovičko tam dáme, alebo to tam nedáme. Alebo ako teraz naposledy, že či teda ten ženský šport bude, alebo nebude patriť ženám. Ale za štáty, záujem každého jedného štátu, tam nikdy neobhajujú poslanci toho štátu. Záujem štátu vždy ide obhajovať minister. Som volala s Robom Kaliňákom, hovorím, počúvaj, ide zasadať Rada pre vesmír, ideš tam? Čo? Hovorím, dobre, takže tam ide pán Drucker, lebo je to veda a výskum, čiže to spadá do portfólia školstva. Ale každý jeden minister tam je posielaný z toho členského štátu práve kvôli tomu, lebo on vie, čo je pre ten štát dobré. On by mal vedieť, že aká je poloha toho štátu, kde sú jeho plusy a kde sú jeho mínusy, ktorý ten článok dokáže splniť, poprípade požiadať, aby na ten článok mal ten daný dotyčný štát výnimku. Tak ako sme mali napríklad tú výnimku na tú ruskú ropu, tak napríklad Česi a Poliaci majú výnimku na používanie uhlia do roku 2030. Oni môžu páliť uhlie až do roku 2030. Ale to je preto, lebo tam išiel ten minister a povedal mi, to tuto potrebujeme, čiže tu nebudeme spolupracovať, že to končí u nás 2024, 31.12. My to potrebujeme do 2030. Čiže záujem členského štátu tam ide zastupovať minister. Európska komisia je tá, ktorá navrhne ten legislatívny akt, nikto iný nemôže. Samozrejme existujú určité výnimky, ale teda to, čo sa nás hlavne týka nariadenia a smernice, to robí Európska komisia. Na základe toho, čo si tam tá predsednička Európskej komisie na tej Európskej rade vypočula. Keďže tí predsedovia vlád a prezidenti povedia, že ideme týmto smerom, ty k tomu priprav legislatívu a potom to europoslanci a ministri príjmú. No a potom tam máme ešte súdny dvor, ktorý si povie, že no, neurobili ste to dobre, tak vám to zhadzujem zo stola. Lebo súdny dvor toto môže. Ešte tam je potom dvor auditorov, ktorý veľmi spopularizoval. Martin Kus. Tak, lebo sa tam tlačil, že on teda bude auditor. A dvor auditorov skúma všetko. A keď hovorím, že všetko, tak skúma všetko. Ak si chcete naozaj nájsť krásnu správu o tom, čo bola doba covidová, tak si nájdete správu dvora auditorov o covide. Pretože tam krásne píšu o tom, kde všade pochybila predsednička Európskej komisie. Oni to tam natvrdo napísali. Takže ak chce niekto spochybňovať tú dobu covidovú, tak vlastne spochybňuje dvor auditorov, čiže Európsku úniu. Ja nemôžem povedať nič viac, iba toľko, čo hovorili oni však. No a potom tam máme tú 7. inštitúciu, a to je Európska centrálna banka. A Európska centrálna banka, na rozdiel od všetkých ostatných týchto 6, ako jediná má svoju vlastnú právnu subjektivitu. Čiže ona vo svojich veciach môže rozhodovať sama. Neviem, či si pamätáte, alebo či ste zachytili takú tú vlnu proti digitálnemu euru, ktoré sa vytiahlo pred voľbami. No tak ja vám garantujem, že digitálne euro ešte nebolo na stole Európskeho parlamentu, že sme o tom nehlasovali. Lebo boli takí, ktorí tvrdili, že oni to zastavia však. A viete o tom, že digitálne euro už je vo svojom obehu? Že už je skúšobná fáza, že už sa skúša. Lebo je to zase o tom, že niektoré informácie sú zneužívané politikmi na to, aby získali politické body, ale oni dezinterpretujú ešte viac ako denník N, niektorí politici, a to je už čo povedať, lebo denník N hoaxuje teda hodne.
A ide o to, že v tomto, zase do vlastných radov, málo sa tomu venujeme, málo vysvetľujeme a potom sa stane, že niekto, kto chytí nejakú tému, zle ju pochopí a začne ju ďalej šíriť, tak potom tým pádom tá dezinformácia sa šíri ďalej a ďalej a ďalej a vyvoláva v ľuďom len strach. Stojím si za tým, čo som hovorila. Európska centrálna banka pripravuje digitálne euro ako formu hotovosti, pretože Európska centrálna banka sa chce odpojiť od amerického finančného systému. Pretože Európska centrálna banka si uvedomuje, aké nebezpečenstvo je pre európsky trh ten americký bankový systém. Je to niekto z vás, kto platil niekedy PayPalom? Každou jednou platbou ste poslali 600 osobných údajov do Spojených štátov amerických. Čiže urobiť váš profil je pre nich akože bez námahy. A keď potom už nebudeme nahrávať, tak vám poviem jednu konšpiráciu, ktorú som sama vymyslela. Tak, a to sme si teraz prešli všetky tie inštitúcie a všetky tie frakcie. A teraz ako sa kreuje Európska komisia? Európsku komisiu kreujú tak, že jednoducho oni vyberú nejakú osobu, ktorú vedia dať ako predsedničku, ktorá prejde frakciami. To znamená, že toto sa takto určite nestalo, dobre? Takže skúsim vám povedať nejaký príklad, dobre? Ale toto sa určite nestalo. Predstavte si nejakého dobre? Mňa by teda frakcia, ktorá vyhrala voľby v Európskom parlamente, by navrhla mňa. A teraz ja by som chodila od jednej frakcie k druhej a samozrejme im povedala, že čo chcem ako predsednička Európskej komisie robiť. Čiže keby som išla k EPP, čo sú tá najväčšia frakcia, tak im poviem, že určite zruším zákaz spaľovacích motorov. Lebo to ich zaujíma najviac. Potom by som išla za zelenými, chcem vašu podporu, takže určite budem tlačiť zelenú politiku. Sice v kontraste k tomu, čo som slúbila v EPP, ale keďže chcem, aby som bola zvolená, tak nasľúbujem každému to, čo chce počuť. Čiže to je prvá fáza, ako sa kreuje Európska komisia. Európsky parlament odsúhlasil predsedničku Európskej komisie Ursulu von der Leyenovú. Toto urobil Európsky parlament. No a od tohto momentu to bolo v rukách vlád členských štátov. Mimochodom, ja neviem, či tá komisia vôbec ako teda ešte... Ona nie je úplne čistá, by som to takto povedala, lebo Fides napadol kreovanie tej komisie na Súdnom dvore Európskej únie, tak uvidíme, že čo Súdny dvor zo seba vydá. Lebo potom už dochádza k tej fáze, že každý jeden členský štát nominuje, vláda toho štátu nominuje svojho kandidáta na komisára. Čiže očakávať, že Orbánova vláda dá iného kandidáta, ako je Várhelyi, ja neviem, že koho asi tak mohla Orbánova vláda navrhnúť. No jedine kandidáta Orbánovej vlády. Každý jeden členský štát tam pošle životopis, to odovzdá a podľa tých životopisov potom predsednička Európskej komisie rozdeľuje tie jednotlivé portfólia. A prečo je teda Várhelyi okrem toho, že je teda nominantom Orbánovej vlády problém, je aj to, že dostal do vienka verejné zdravie. A to sa niektorým nie celkom páči. On mal totiž toto portfólio širšie, on bol k tomu vypočúvaný v tom výbore, teda v niekoľkých výboroch. A ten výbor ho nakoniec teda odsúhlasil, lebo tam bol problém s ďalšou nominantkou. Aj my sme ju mali vo výbore, a to je pani Labib, lebo pani Labib vadila nie kvôli tomu, že ako chce robiť teda tú rodovú rovnosť, sa jej pýtali, že ako si to dovolila v roku 2020 ísť na ruské víza do Krymu, teda na Krym. Čiže toto sme debatovali na výbore, lebo toto bola asi najväčšia položka, ktorá sa týkala pani Labib. Ale nakoniec sa teda dohodli, tá komisia bola zostavená, všetci komisári prešli,
s tými portfóliami, ktoré mali, čiže tam, dobre, inak sa spýtam, bol by podľa vás Maroš Šefčovič alebo Michal Šimečka komisár, keby bola vláda zostavená z Progresívneho Slovenska? Maroš Šefčovič, keby tu dnes bola Progresívne Slovensko pri moci, tak Maroš Šefčovič nie je komisárom. Ale áno, pardon, ja som sa zle spýtala. Čiže s najväčšou pravdepodobnosťou by bol pán Šimečka, to som si vymyslela teraz jedno meno, on by bol komisárom. Čiže preto hovorím, že to nie je o tom, že či je ten človek úplne že schopný a najlepší, ale je to o tom, kto je pri vláde. Čiže ergo, odpichnem sa opätovne, je to o tom, koho zvolíme doma. Do Národnej rady a kto kreuje vládu u nás doma. Čiže to je tá ďalšia fáza tej komisie. No a potom jednotliví tí komisári potom prídu do všetci. Takto keď sa pozriete na ten Európsky parlament, tu je rada ministrov, čiže teraz tam budú sedieť Poliaci, tu sú poslanci a tuto sú zástupcovia komisie. Čiže celá komisia tam vtedy sedela a išlo o to, že či budeme hlasovať za alebo proti komisii. Keďže my sme všetci hlasovali proti Ursule von der Leyenovej a keďže Ľuboša Blahu sme poslali do Číny, aby nám to nekazil a nehlasoval za komisiu, tak my štyria sme sa zhodli na tom, že tú komisiu nevieme podporiť, jednoducho nevieme a preto sme hlasovali proti. Toto je komisia, ktorá prešla absolútne s najtesnejším možným počtom hlasov a má naozaj najslabší mandát. A my sme fakt zvedaví, čo ešte teda ten súdny dvor povie na toho Varhejho. Ale toto bol proces, ktorý trval vlastne niekedy už od júla, lebo vtedy sa vyformoval nový parlament, takže sa dávala nová Ursula von der Leyenová bola predsedničkou komisie. A je aj teda teraz. Čiže od júla sa to ťahalo až po to konečné hlasovanie, kedy sme hlasovali za alebo teda proti tej komisii. Strašne veľa faktorov, strašne veľa subjektov do toho zasahuje, ale ten najdôležitejší je zrovna ten občan, ktorý zvolí v tom, ktorom členskom štáte ten, ktorý parlament, z ktorého sa nakoniec vykreuje tá vláda a potom tá vláda nastavuje toho komisára. No tak uvidíme, že čo bude teraz, pretože pán Draghi, neviem, či ste to meno počuli, Draghiho správa, dosť často skloňované. Pán Draghi je bývalý taliansky, tuším, aj predseda vlády a bol aj komisár. A on pripravil jednu správu, s ktorou nie úplne vo všetkom súhlasím, lebo návrhy, ktoré on dáva na zlepšenie, smerujú veľmi k federalizácii Európskej únie. Ale to, ako on poukázal na to, že Európska únia má veľmi veľký problém s konkurencieschopnosťou, tak v tom absolútne súhlasím. A teda začíname nový rok, ja som vám prijala všetko dobre v novom roku, ale budeme mať ešte veľa problémov. Dobre, takže dalo by sa vlastne zhrnúť, tá otázka smerovala k tomu, aké je rozloženie politických síl v Europarlamente, ale v podstate sme si zodpovedali v Európskej únii, lebo to nie je len o Europarlamente. A teda síce voľby do Europarlamentu nejakým spôsobom dopadli, skôr nie tak, ako by sme chceli, ako dopadli, ale stále je tu nádej v podobe Európskej rady, ktorú vlastne prezentujú predstavitelia jednotlivých štátov, kde sa to postupne mení. Okrem tých volieb, ktoré sú aktuálne, spomíname aj tie nemecké, zrejme nás čakajú aj francúzske voľby a tam sa to môže už začať naozaj lámať to smerovanie Európskej únie napriek tomu neprajnému výsledku v eurovoľbách. A zaujala ma tam jedna otázka ešte, že tá podpora tej Európskej komisie, že bola veľmi tesná. Čo to znamená, že veľmi tesná bola? Ona mala najmenej hlasov. Za tie roky, čo vôbec ako nejaká Európska komisia vôbec bola, ona má táto komisia má najslabší mandát, hlasovalo za ňu najmenej europoslancov. Čiže je možné predvídať aj nejaký scenár, že by mohlo počas tohoto mandátu dojsť k nejakým zmenám, povedzme aj to vyšetrovanie nejakých tých chaos predsedničky komisie a nejaké tie ďalšie zmeny, ktoré sa udejú
v Európskej rade? Alebo je to jednoducho v rukách Európarlamentu a s tým sa zrejme veľmi nepohne? Pokiaľ dobre viem, tak Ústava Slovenskej republiky to nerieši, takže vlastne zasadnutie vlády by kľudne mohlo byť aj vo väzení, ale nie som si celkom istá, že či takýto formát môže byť aj v Európskej komisii, že by teda zasadali vo väzení. Ale áno, môže, ale na to, aby bol odvolaný komisár, na to by tu muselo byť zemetrasenie, akože, no minimálne vo Francúzsku a v Nemecku určite. No ale v minulosti sa myslím také stalo pre nejakú korupčnú schému, ktorá bola nejak veľa rokov dozadu, možno 15-20, že bola odvolaná Európska komisia. Komisárka tam tuším bola, len jeden komisár, celá nepadla. Dobre, takže to je vlastne tá aktuálna situácia, v akej sa nachádzame. No a prejdeme teda k tým témam, ktoré hýbu dneškom, na ktoré Európska únia reaguje. Tak to, čo sa nás aj najviac dotýka, čo teda hýbe a má ťažké ekonomické dopady na Európsku úniu, je aktuálna situácia okolo plynovej krízy. Čiže zo strany ukrajinského prezidenta došlo k tomu, že nepredložil kontrakt o transporte plynu do Európy a došlo k stretnutiu premiéra Slovenska s ruským prezidentom Putinom. No a pán premiér Fico teda argumentoval tým, že nejde len o tých našich 500 miliónov eur, ktoré máme za tranzit a nejaké tie ďalšie výdavky, ktoré s tým budú súvisieť, ale poukázal na to, ako slabo to ublíži Ruskej federácii a ako veľmi to ublíži Európskej únii, pričom teda vyčíslil tie straty Európskej únii až do 70 miliard eur, súvisiace s zvýšením cien plynu. Tak ako je toto, sú tie náklady reálne, ako sa na to pozerá teraz Únia, skúma tieto dopady, pretože od Ukrajiny sa žiadalo, aby keď chce vstúpiť do Únie, aby spolupracovala s Úniou. Ako sa teda na to pozerajú, že tieto náklady sa môžu stať skutočnosťou pre Európsku úniu? Takto, jak ja poznám Roberta Fica, tak on nerád plaší. To znamená, že toto číslo, ktoré on povedal, je veľmi pri zemi. Čiže viem si predstaviť, že bude aj vyššie. To len, aby sme sa upokojili všetci hneď porad na začiatku roku. Ono totiž to problém s Európskou úniou je naozaj jej konkurenciaschopnosť. Teraz sa vraciam k tomu, čo som hovorila o tej Draghiho správe. Od júla do decembra 2024 malo predsedníctvo Maďarsko. Orbán Viktor na tlačovke rozbalil takú A3 a ukázal 51 oblastí, v ktorých zaostávame. 51 oblastí treba nejakým spôsobom zlepšiť a prijať konkrétne kroky, aby sme sa teda nejako pohli ďalej. Problém s Európskou úniou je v tom, že my sa zbytočne budeme tváriť akokoľvek zeleno, my nevieme robiť alebo udržať si ten životný štandard, ak nebudeme mať lacné suroviny. Najväčším producentom zemného plynu vo svete sú Spojené štáty americké. 25% produkcie plynu pochádza zo Spojených štátov amerických. Problém je, že Spojené štáty americké sú dosť konzumná spoločnosť, čiže oni z celosvetovej produkcie plynu minú 22%. Čiže vlastne skoro všetko, čo oni vyťažia, oni sami spotrebujú. Čiže 3% nám nestačia nikdy. A keď si zoberiete, ten ďalší v poradí, to je Ruská federácia, ona má okolo 14%. Problém ale je, že ten trh s plynom, existujú jak by som to povedala, ako keby tri tržnice. Jedna je v Spojených štátoch amerických, jedna je európska a druhá je Japonsko a Čína. A teraz my sa dostávame do tej fázy, že vlastne my sa ideme tváriť, že my nejdeme nakupovať ruský plyn. Lebo my ideme kupovať nejaký lepší, neviem aký. Skrátka, Slovenská republika už nakupuje aj z Azerbajdžanu, ale my stále kupujeme ruský plyn. Niekto sa nám snaží vysvetliť, že my musíme diverzifikovať.
Lenže namiesto toho, aby sme diverzifikovali, my kúpime ten istý ruský plyn, samozrejme za viac peňazí, pretože to prejde 3-4 krajinami a namiesto toho, aby sme my z toho mali ešte nejaký výnos, tak my na to budeme ešte aj doplácať. Čiže my nielen, že prídeme o 500 miliónov, ktoré sme dostávali za ten tranzit, ktoré nám zaplatili iné krajiny, za ten plyn, ktorý sme im tým ropovodom dodali, ale my tým, že budeme musieť nakupovať ten istý ruský plyn od inakiaľ, čiže neviem, či ste zachytili v lete, to tuším bolo, že Chorvátsko ponúklo, že nám dá, že nám dovezie plyn, samozrejme 5-krát drahší, čiže my o to viacej ešte zaplatíme. Takže keď sa na to pozriete na ten Henry Hub, čo je tá ako keby tržnica pri Spojených štátoch amerických a ako je to v Európe, tak cena plynu, alebo respektíve takto, elektriny v tom plyne, ktorú vy viete z toho plynu vyťažiť, je v Spojených štátoch 10 eur, Svetová banka udáva 7 priemer a u nás je 50. Čiže v Spojených štátoch 10 a my budeme platiť za to isté, za megawatt hodinu, 50 eur. Ako chceme byť takto konkurencieschopní? Toto sú náklady, ktoré neschová ani Kiskov účtovník. A ešte jedna vec, ktorá si myslím, že bude tiež trošičku zvyšovať tú cenu. V Spojených štátoch amerických, na rozdiel od Európskej únie, nemajú emisné povolenky. Čiže toto všetko bude predražovať európske výrobky. A my keď budeme mať na výber, že či si kúpim síce európsky, ale 6-krát tak drahý, tak si asi skôr dám doviesť z tých Spojených štátov amerických. Čiže táto vojna, ktorá, myslím teraz táto plynová, alebo vojna o plyn, tá nevyhovuje nikomu inému, iba Spojeným štátom americkým a Číne. Pretože tým, že ten ruský plyn tam je a Rusi to predajú, teda chcú predať, tak to potom namiesto toho, aby to smerovali do Európy, púšťajú, hoci aj za menej peňazí, radšej pustia Číne. A Čína, tým, že nemá plyn, tak pre ňu je to super. Čiže my sme vybabrali so sebou, Európska únia, akože veľmi. A kam toto bude smerovať, neviem, ale ja sa riadím tým, neviem, odkiaľ to má profesor Stanek, ale ja som to počula od neho, že viete, kedy začnú robiť politici rozumné riešenia? Keď už všetky ostatné minuli. Čiže čo sa týka hlúpych riešení, ja už naozaj dúfam, že máme všetky hlúpe riešenia za sebou a že už konečne prejdeme k tým rozumným, lebo toto bude brutálna záťaž na každého jedného z nás. Ani to nesedí, že vláda Slovenskej republiky, teda sedí, a takto. Vláda Slovenskej republiky zafixovala cenu tej surovej energie pre domácnosti. To je síce pravda, ale všetky tie podniky, ktoré budú nakupovať plyn, budú nakupovať za drahšie. Čiže opätovne sa to prejaví v cenách, ktoré budeme musieť my zaplatiť. A jednostranné rozhodnutie Ukrajiny, pričom Robert Fico bol jediný, ktorý rokoval s ukrajinskou vládou. Tam boli vždy rokovania vláda s vládou. Tam nikdy nešlo o to, že on si zobral tú príľbu a tú nepriestrelnú vestu a prechádzal sa po Kyjeve, aby si urobil nejaké selfiečkové fotky, ako si urobil pán Heger a bývalá podpredsednička Progresívneho Slovenska Zuzana Čaputová. On rokoval s vládou. Tak asi o čom rokovali? O čom asi tak rokovala slovenská vláda s ukrajinskou vládou? Jedine o týchto veciach. A to, že mu niekto niečo sľuboval celý čas, tak on sa nemal na čo pripraviť, keď mal prísľub vlády. On vychádzal z toho, že asi ten predseda vlády vie, o čom hovorí. No a toto jednostranné rozhodnutie vojnového prezidenta, bože, sa volá Zelenský, on sa tak nazýva, on povedal o sebe v jednom interviu, že on je vojnový prezident. Tak mandát mu už skončil, takže ako iný. Čiže vojnový prezident, ja ho len citujem. Keby len, no.
Blinken, minister zahraničných vecí, priznal, že oni dávali zbranie na Ukrajinu už v roku 2021. Do roku 2014 Nulandová, ešte predtým ministerka zahraničných vecí, povedala, že oni naliali do Ukrajiny 5 miliárd. Teraz si zoberte 5 miliárd a 2014, keď ak to bolo ďaleko, jak je to veľa peňazí, kvôli čomu to tam dávali? Takže... Tak oni vždycky hovoria, že kvôli hodnotám, ako je sloboda, demokracia. Áno, áno, jasné. A hlavne je to ďaleko a nemusia tam umierať americkí vojaci, takže je úplne, že skvelé. Len my sme sa kvôli tomu, že sa politici nevedeli dohodnúť, dostali do kolečka, kde nemá to výhodu pre Ukrajinu, žiadnu, nemá to výhodu pre Ruskú federáciu, možno, že si nájde iné trhy, tak pre ňu to bude výhodnejšie určite, ale pre Európsku úniu to nemá výhody, že žiadne. Len, viete, u politikov je potom niekedy to problém, že keď razia nejakú cestu, zrazu tam nabúrajú, tak oni namiesto toho, aby ten múr obišli a našli tú rozumnú cestu, tak radšej si budú tú hlavu tlzť o ten múr, len aby nemuseli priznať, že to, čo hovorili, bolo nesprávne. Tak ja uvidíme spoločne, že ako sa to zmení, lebo niektoré veci sa v Európskom parlamente už lámu. Už to začína byť iné. Ako náhle bola prijatá komisia, čiže bola odsúhlasená, tak bola zrazu debata a prvé, čo vystúpila jedna kolegyňa z EPP, z tej najväčšej frakcie, bolo to, že ako treba zrušiť zákaz spaľovacích motorov. Že ten zákaz treba zrušiť. Čiže oni si už teraz uvedomujú, že oni urobili chybu. Problém je v tom, že Európska únia nevenovala žiadnu snahu ani financie do vedy a výskumu a Čína nás predbehla jak v spaľovákoch, tak aj v elektrických autách. Čiže neviem, kde asi by bolo, a ja to teda fakt teraz nevyriešim tu, že čo by bolo také, že kde by sme dokázali opätovne byť lídrom, pretože čo sa týka konkurencie schopností, už dnes zaostávame a budeme zaostávať ešte viacej a ja som veľmi zvedavá, ako to dopadne, tuším budúci rok, teraz neviem, že či teraz alebo až 2026, v Čechách už budú platiť emisné povolenky aj domácnosti. Tak som veľmi zvedavá, ako sa to potom odzrkadlí na účtoch alebo peňaženkách našich českých bratov a sestier, pretože tamto uvidíme, že či sa to na nás zvalí alebo nie. Čiže tie emisné povolenky sú nielen pre podniky, ale aj pre domácnosti, len uvidíme, kedy a ako to nastane u nás. Čiže ten plyn by bol určite veľkou pomocou, keby sme ho dostávali za tie ceny, ktoré boli dohodnuté, samozrejme, ktoré podliehajú obchodnému tajomstvu, čiže nevieme, za koľko to je, ale určite sme z toho mali výhody, okrem toho, že sme mali tých 500 miliónov, tak sme mali aj ten plyn lacnejší a nie 5-krát drahší. A Vladimír Zelenský, či Volodymyr, dobre, vojnový prezident Ukrajiny, on to jednostranne zrušil. Pričom Ukrajina, ona deklarovala, že sa chce stať členom Európskej únie. To znamená, že sa zaviazala, že bude dodržiavať asociačnú dohodu. A v tej asociačnej dohode oni deklarovali, že pomôžu európskym štátom s prepravou takých surovín, ktoré tie európske štáty k svojej potrebe potrebujú. A oni to jednostranne zrušili. Teraz si predstavte to, že vy ste partner, ako Robert Fico, vy viete, že tam je tá zmluva a že teda Zelenský sa rozhodol, že áno, že tú asociačnú zmluvu bude dodržiavať. Tak to neriešite. Spoliehate sa na to, že ten človek nie len, že dodrží dané slovo, ale dodrží aj to, čo od neho tá zmluva očakáva, alebo tá asociačná dohoda. A on sa zrazu ráno zobudí a povie, no nie. Už nebudeme plyn prepravovať. A
A teraz ako predseda vlády Slovenskej republiky vy máte niekoľko možností. A jednou z tých možností bola aj to, že odcestoval do Moskvy a išiel sa tam spýtať Vladimíra Putina to, čo sa spýtal a dostal odpovede. Ale namiesto toho, aby sme sa bavili o tom, že čo ten Vladimír Putin tam vlastne Robertovi Ficovi povedal a poďme prinášať spoločné riešenia, to nie. Viete, mňa šokovalo, že progresívne Slovensko teraz nedokázalo zdvihnúť telefón a zavolať Roberte Metsole, čiže predsedničke Európskeho parlamentu, lebo aj tu máme, že Roberta, prosím ťa, mohla by si niečo urobiť, však ten Zelenský porušil asociačnú dohodu? To progresívne Slovensko neurobilo. Ale Michal Šimečka, vtedy, keď ho odvolali z postu podpredsedu Národnej rady, to Roberte Metsole zavolal. Čiže budú riešiť koho? Seba alebo záujmy Slovenskej republiky? Lebo zjavne to vyzerá na to, že vedia riešiť iba svoje vlastné osobné záujmy. Lebo v prospech Slovenska sa tam neozval nikto, dokonca ešte kritizujú. Ale toto isté je ako cez kopírák Orbán. Orbán, a tam volá sa Maďar Péter Maďar, a on tiež vyzerá byť ako taký celkom zaujímavý jednak jednej s pánom Šimečkom, ktorý má nahradiť Viktora Orbána. Tak uvidíme. A práve preto si myslím, že bude závisieť naozaj od toho, že ako dopadnú voľby v Rumunsku. No a druhá vec je, že ešte by nás vedelo vytrhnúť z biedy, keby sa spustil ten vrchný ropovod. No ale keďže tam je embargo kvôli tomu, že tam je nejaká bieloruská spoločnosť, tak neviem. Tak asi všetci budeme čakať v Európe na to, že čo urobí Trump a že či naozaj tú vojnu ukončí. Pretože ako náhle budú podpísané tie mierové dohody medzi Ruskou federáciou a Ukrajinou, na čom by nám malo záležať najskôr, tak končí mandát toho pána, ktorý je samozvaný. Lebo v tom momente už budú musieť byť vypísané voľby a myslím si, že tam už má aj vyzývateľa do konca. No a či už by tam bola tá asociačná dohoda, že teda Ukrajina má zabezpečovať plyn a ropu pre Európsku úniu, prechod, tranzit. Stále je to o tom, ako Európa pomohla Ukrajine, čiže či už by bola alebo nebola, stále má proste páku na Ukrajinu, vymôcť si to, aby v tranzite pokračovala. Jednoducho prestala by s vojenskou pomocou, s finančnou pomocou. Má Európska únia páku na Ukrajinu, aby sa k nej správala zodpovedajúc tomu, ako jej pomáha. Čomu mnoho ľudí nerozumie, a to by som sa ťa chcel spýtať, že ako si to vysvetľuješ, toto všetko, takéto úplne neracionálne správanie, lebo dobre, ak na začiatku vojny si mysleli, že Rusko sa rozpadne, ekonomicky ho zničíme, 3 mesiace, pol roka prešlo, nič také sa nestalo, naďalej to stále opakovali, už o mesiac sa rozpadne Rusko, nič sa nedialo. Tak dobre, už je to pomaly 3 roky už to bude, že už sme dávno za tou etapou. Prečo sa teda toto správanie v Európskej únii deje, ktoré je zjavne neracionálne z ekonomického hľadiska a samozrejme neubližuje len štátom, ubližuje veľkým firmám? Ako je možné, že nedokážu vyvinúť tlak na zmenu v Európskej únii? Lebo nechcú. Ani tie firmy samotné? Hovorím vám niečo, pojem greenwashing. Keď Európska únia zavádzala to zelené šialenstvo, hej, že všetko musí byť zelené a všetko musí byť, neviem ako, lebo na druhej strane nikto z nás nechce žiť na smetisku. Všetci chceme normálne životné prostredie, zelené stromy, len na začiatku toho celého, ja to poviem naozaj veľmi skrátené, jednými, dvomi príkladmi, tie firmy nabehli na tú zelenú módu takým spôsobom, že my ideme teraz vyrábať zelené výrobky. A natočili si jedno videjko, ako pozbierajú plasty z oceánu a z toho vyrobia rifle.
A potom urobili reklamný spot a tí ľudia si kupovali tie nohavice s tým, že ja chránim životné prostredie, lebo mám rifle z plastu. To nie je pravda, pretože oni vyrobili dvojo takých nohavíc, tiež akože... A všetky ostatné vyrábali tak, ako doteraz. A vyrábajú a aj budú vyrábať, lebo nič nezmenili na tom procese. Pretože ten proces výroby nohavíc z plastu je strašne drahý a tým firmám sa to neoplatí. A tomu sa hovorí greenwashing. Čiže zostávam tak, robím to, čo som robil doteraz, len to namalujem na zeleno. Alebo to akože operem, aby to bolo zelené. Čiže tým firmám na tom ani nemusí záležať, lebo oni robia to, čo doteraz. A za mnou prišla jedna automobilka napríklad a pýtala sa ma, že ako budem hlasovať, keďže ich Európska únia tlačí do toho, aby oni poskytovali, viete čo, máte tie palubné počítače, že ich Európska únia tlačí do toho, aby tie údaje z tých palubných počítačov sa dávali na nejaký archív, alebo teda respektíve na nejaký zdroj, a že tá firma musí vlastne zabezpečiť to, aby naše osobné údaje neunikali a že za čo budem ja hlasovať, že kto má niesť tú zodpovednosť, no tak som tomu drahému pánovi z tej automobilky vysvetlila, že nech sa na mňa nehnevá, ale je zástupcom veľkej automobilovej spoločnosti, ktorá má dostatočné množstvo peňazí na to, aby si zaplatila právnych expertov, aby oni obhájili záujmy svojich zákazníkov a nie sa tvárili, že potom ten zákazník, ktorého osobné údaje niekde utečú, sa bude musieť nejakým spôsobom súdiť s automobilkou aj s Európskou komisiou, s Európskou úniou, s neviem kým. Hovorím, ste veľkí, tak sa láskavo o to postarajte vy. Ja vás v tomto nebudem podporovať. A toto sa deje v tých spoločnostiach v kuse. Čiže oni ako keby boli zlaknutí z toho, že to, čo chcú politici. Ako keby sa oni nevedeli posadiť a povedať, pozrite sa sem, toto sa nedá. Toto nejde. Na druhej strane, vy ako manažér poviete, že toto sa nedá a váš konkurent z vedľajšej kancelárii, ktorý chce vašu stoličku, povie, to sa dá, ja to spravím. Tak čo urobí veľká spoločnosť? Vás vyhodí a dá tam toho kolegu z vedľajšej kancelárie, lebo on sa o to postará. Čiže vždy je to ako keby boj o to, že kto čo chce a potrebuje a aké sú túžby jednotlivých ľudí a čo ty rád chceš počuť. Čiže aj v tom Európskom parlamente to funguje takým spôsobom, že oni zrazu počuli, že Ruská federácia, alebo ja neviem, v tom čase asi Šojgu sa ráno zobudil, prišiel za Vladimírom Putinom toho februárového dňa a povedal v roku 2022, počúvaj, Volodymyr, mne už lezie na nervy tá covidová doba, neurobíme nejakú inú krízu, aby teda covid už nebol na titulkách. To sa nestalo 2022 vo februári, že ničím nevyprovokovaná vojenská agresia Ruska smerom k Ukrajine. Len aby sme pochopili, že prečo nie je správne ani jedno, ani druhé. My sa tu teraz dvaja pobijeme. Ja dám Sašovi jednu, mu zlomím nos a Saša mi to vráti. Kto z nás urobil chybu? Veľmi správne, obaja. Ja som poprvé nemala začínať a on mi to nemal vrátiť, pretože my nežijeme v dobe kamennej, aby sme sa ohadzovali balvánmi, ale my žijeme v právnom štáte, kde má nastúpiť, ako náhle dôjde k nejakému porušeniu práva, má nastúpiť právo a nie bitka. A toto bol veľký problém jedného aj druhého. Čiže tuto nebude víťaz nikto, pretože toľko ľudských životov, ktoré na tom fronte vyhasli, to už nikto nevráti. A čo ja vôbec nechápem na tejto kríze, je to, že civilné obyvateľstvo sa nemá bombardovať. Podpíšeme všetci však. A teraz, ja sa zamýšľam nad tým, že 25-ročný mladý človek sediaci v kaviarni, ktorého trafí zbludila guľka,
to je veľká tragédia. Ale ten istý 25-ročný chlapec, navlečený do vojenského mundúru, stojaci na fronte, toho už zabiť môžu, hej? Len kvôli tomu, lebo je vojak. Čiže my sa tu nebavíme o tom, že tých ľudí je možné nejakým spôsobom nahradiť. My sa tu bavíme o tom, že zbytočne umierajú ľudia. A umierali zbytočne celé 3 roky. A kto bol opätovne ten, ktorý vyvíjal iniciatívu, aby bola vianočná dohoda o prímerí? Orbán. Viktor Orbán išiel aj za Zelenským, aj za Putinom, aby si vymenili 700 až 1000 zajatcov. Putin to uvítal, Zelenský to spláchol. A teraz mi povedzte, že kedy by ste vy povedali, že vám nemajú vrátiť 1000 vašich mužov domov. Vtedy, keby ste ich nemali čím vykompenzovať vy. To znamená, že je otázka, ako sa zaobchádza aj s ruskými zajatcami na ukrajinskej strane. Pretože keby ste mali 1000 mužov, ktorých viete vymeniť, tak ich vymeníte. Lebo je to 1000 rodín viacej, ktoré budú mať na Vianoce doma otcov, synov, bratov. A toto tí politici vidieť nechcú. Naozaj nechcú, pretože pre nich je to dané, je to jednoduché, to čierne a biele. A nič medzi tým. A hlavne krmili ich tým 3 roky. A samozrejme aj predtým ich tým krmili, že ja som videla jedno video, ktoré ani neviem, kto to robil, ale videla som to na facebookovej stránke Poliačika a to dnes mi je z toho špatne, pretože jeho jedinou, to čo on tam v tom videjku, v takom kreslenom navrhoval, bolo to, že treba kladivom po Rusovi, aby sa úplne akože, viete, tá postavička bola tak akože rozbitá úplne, že zostal iba taký krvavý flak. Tak toto je návod, akým spôsobom sa má zaobchádzať podľa pána Poliačika s Rusmi. A teraz toto do vás hustia 3 roky. Vy 3 roky presviečate svoje vlastné publikum doma. Teraz sa bavíme o belgických, holandských, španielských, nemeckých, francúzskych poslancov. A im bude teraz veľmi ťažké začať tvrdiť, že ideme tú krízu nejako vyriešiť inak. Ideme sa s tým Vladimírom Putinom porozprávať. Čo oni urobia? Presne to isté, čo urobili s covidom. Máte pocit, že sa rozprávalo o tom, kde všade sme urobili chyby, že sme niektoré veci urobili zle? Nie. Jednoducho zo dňa na deň inváziou Ruskej federácie na Ukrajinu prestal byť covid. A toto isté bude aj teraz. To vám garantujem. Čím to nahradia? Netuším. Podľa mňa ešte stále preto sa drží tá vojna, lebo nemáme väčšiu krízu. Dobre. Poďme ešte na ten pohľad, čo sa udialo teda v Amerike. Nastúpil Trump a aký to bude mať teda vplyv nielen na Úniu, ale aj na celý svet. Čiže tam zazneli nejaké také zo pár vecí, ktoré by som vypichol. Chce meniť hranice sveta. Hej. Čiže ako to vnímaš? Či sú to skutočne vtipy a čo tým chce dosiahnuť, ak ich zveličuje tieto nápady? Vyhrážal sa Gaze a zároveň teda, ako vidíme aj tie kroky, ak je to pravda teda, že premiér Fico bol prvý, s ktorým telefonoval Donald Trump v Európe, zároveň sa pán Fico rozprával s Putinom, hovorí sa o tom, že v Bratislave by mohol byť mierový summit, dokonca unikli nejaké informácie, že vo februári sa na to pripravuje. Tak či s týmto počítame, že sa to môže stať skutočnosťou, ukončenie vojny na Ukrajine, napriek tomu, že Európska únia si myslí niečo iné. A zároveň tá kľúčová vec, ktorú sme aj spomínali, ktorá je veľmi významná, pretože nás všetkých obmedzovala, keď sme produkovali obsah na sociálnych sieťach, je to, že Donald Trump sa teda ešte ani neujal moci a už mení svet sociálnych sietí, ktorý hovorí, že bude podporované viac politického obsahu, ktorý nebude vôbec cenzurovaný. Takže
Čo toto môže a ako to vnímaš, že sa udeje vo svete a ako na to bude Európska únia reagovať? Ja pevne dúfam, že my nebudeme zaostávať, ale myslím si, že, a to teraz snáď vám každému je jasné, že milujem Slovenskú republiku, ale na škodu celého sveta je to, že Robert Fico je predseda slovenskej vlády a Orbán Viktor je predsedom Maďarska. Oni dvaja, keby boli nemecký a francúzsky predseda vlády, tak máme po probléme už dávno. Lebo tu ide naozaj o tú veľkosť a tú silu toho hráča, ktorý rozhoduje. Preto musíme teraz poskladať tých 5 až 6 malých, aby tých 5 až 6 malých dokázalo potom presvedčiť ten zvyšok v tej Európskej rade, že chalani a babi, poďme už robiť teda veci normálne. Čiže toto je prvá vec. Druhá vec je, že neviem, ako ste sledovali Orbána Viktora ešte pred voľbami alebo pred výsledkom volieb v Spojených štátoch amerických, ale on bol u toho Trumpa dosť často. Čiže nesedí ani to, že ani jeden z lídrov v Európskej únie netušil, že by to mohol vyhrať Trump. Lebo Orbán s tým počítal ako na tutovku. Podľa môjho názoru, keby z toho vyšla Kamala víťazne, tak prvý, kto napadne výsledok volieb, je zrovna Orbán Viktor. Nálady v obyvateľstve boli také, že to mal Trump viac menej isté. Takže bude sa svet meniť, len teraz je otázka, že ako. A že či to bude prospešné aj pre Európu. Pretože pri tomto Trumpovi si treba uvedomiť to, že 47. prezident Spojených štátov amerických bude iný, ako bol ten 45. napriek tomu, že je to tá istá osoba. V 45. prezident bol sám. 47. prezident má kongres, má najvyšší súd a okrem toho 45. prezident Spojených štátov amerických sa pripravoval na voľby. 47. prezident už ďalšie kolo nemôže ísť. Čiže on sa môže úplne sústrediť na to, čo bude robiť, po prípade toho svojho druhého nejakého kandidáta alebo viceprezidenta nejak jemu robiť kampaň. Čo však je skôr na zamyslenie je tá oligarchia, ktorá je okolo neho. A môžeme mať o Elonovi Muskovi fantastické, ako by som to povedala, očakávania, ale to, že v niektorých veciach je to čistý biznismen, môže byť na úkor všetkého ostatného. Pretože ja si nemyslím, že bude koniec slobody slova, ale ja si myslím, že bude dochádzať k feudalizácii Európy alebo k feudalizácii určitých pomerov. Pretože ako náhle vás kúpi Američan, tak sa bude snažiť niektoré veci pretaviť tie americké tuto na Slovensku, alebo teda respektíve v Európe. A toto môže byť v mnohých otázkach naozaj v neprospech. V mnohých otázkach tá Európa je oveľa lepšia ako Spojené štáty americké. Ale tú slobodu slova, to nie je niečo, čo máme garantované. Sloboda slova závisí vyslovene od nás a od toho, ako ju budeme pripomínať tým hore každý Boží deň. A sloboda slova je o tom, že my si môžeme slobodne povedať, čo chceme a ako cítime. Druhá vec je, a teda patrím k tým, ktorí sú starší, ja si pamätám, že my sme ako deti v dedine hrali futbal a teda to fakt nebol vyberaný slovník, čo sme si tam aj ako decká hovorili, ale keď sme z toho trávnika zišli dole, sme boli najlepší kamoši. A rovnako to platilo aj o tom, že my sme sa dokázali pohádať o futbale, o hokeji, o všetkom, ale ako náhle sme z tej krčmy vyšli, boli sme kamaráti. Dnes je to o tom, že vy niečo vy prejavíte tú svoju slobodu prejavu, tú slobodu slova a zavrhne vaše vlastné okolie.
A toto je niečo, na čo my budeme musieť pracovať, akým spôsobom aj my pristupujeme k druhým, keď oni si slobodne vyslovia svoj názor. Lebo ja nemusím neznášať toho dotyčného, ktorý to povie, len sa mi nepáči, čo povedal. A toto je niečo, čo sa budeme musieť opätovne naučiť, lebo my sme prestali milovať svojho blížneho. Pričom všetci viete, že kde bol prvýkrát opísaný laptop. No v Biblii, keď Mojžiš išiel so svojím tabletom, nie laptop, tabletom k zdroju a priniesol tie informácie nahraté na ten tablet. No, čiže to je kniha kníh, len my sa musíme opätovne naučiť ju čítať. A pokým ju nechceme čítať tak, že budeme bigotní katolíci, tak ju poďme čítať tú druhú časť, ktorá hovorí o tom, že v tej Gaze, tak ako sa Trump do nej pustil, je strašne veľa chýb, ktoré boli urobené aj na strane Gazy. Ja chápem, že ten október sa nemal stať, lebo Hamas zaútočil na Izrael. Na druhej strane boli to izraelskí vojaci a vojačky, lebo tam rodová rovnosť je rodová rovnosť, tam idú aj ženy. Sice majú kratšiu povinnosť, ale idú do armády. A boli to izraelskí vojaci, ktorí išli vyslobodzovať aj nielen občanov Izraela. To, že to už Izrael potom trochu preháňa, a to v úvodzovkách hovorím trochu, to je zase druhá vec. Lebo my sme prestali byť vyvážení a my sme začali byť politicky korektní. Vieš, toto nemôžeš povedať. Monika Beňová sa postaví tam k tomu kecpultu a 7-krát povie, lebo tu máme islamský terorizmus. Máme v Európe islamský terorizmus alebo nemáme? Máme. Ale povedať to nahlas, to by si asi nemala. Prečo? Keď je to pravda. Len my sme sa prestali aj na islám pozerať ako na 3 veci. Islám je jednak náboženstvo a to každému prináleží sloboda náboženského vyznania. Ale islám je aj právny poriadok a islám je aj politický. A toto treba vedieť oddeliť. A toto už sa prestávame rozprávať. Čiže keď sa začneme rozprávať o tej slobode slova, tak je to naozaj o tom, že či každý jeden z nás rozmýšľa tak, že slobodne si môžem povedať a že či mám ten okruh svojich kamarátov tak pevný, že aj po tej slobode slova ma budú mať radi. Lebo môj názor nie je to, kvôli čomu ma majú mať radi, alebo nemajú mať radi. Môj názor je niečo, čo mne prináleží a čo mi patrí a čo môžem slobodne prezentovať. A čo sa týka zmeny tých ďalších hraníc, no tak vieš, tá MAGA to je niečo, čo Donald, Make America Great Again, čiže MAGA, to čo má na tej čiapke, to on nevymyslel. To on okopíroval od Ronalda Reagana. Len teraz poviem niečo, čo ja si myslím, že aspoň teda dúfam, že bude pozitívne. Svet sa vždy snaží o takú určitú rovnováhu a keď Spojené štáty moc vyrastú, tak potom vždy príde niekto, kto ich trošičku zatlačí. Takže, a čo vieme my, Európania, robiť fakt dobre, tak to je odraziť sa od dna. Takže ja osobne si myslím, že keď naozaj tento 47. prezident bude oveľa agresívnejší v niektorých veciach ako ten 45., tak lídri v Európskej únie sa naozaj schopia a začnú robiť naozaj rozumné riešenia pre ľudí. Ďakujem. V podstate to by sa dalo povedať aj, že takouto záverečnou odpoveďou na tú otázku, že čo bude ďalej s Európskou úniou vzhľadom na zmeny vo svete. A myslím, že by sme sa ti mohli poďakovať za účasť v tejto našej diskusii. Ja ďakujem za príležitosť a možnosť. Takže prosím, zatlieskajme našej hostke, pani Judite Flašákovej, europoslankyni